Thank <laughs> you. televízni diváci, milí poslucháči, vítajte pri sledovaní alebo pri počúvaní relácie s názvom Flashbacky. Toto je Godzone podcast, v ktorom dnes máme pre vás pripravený opäť rozhovor s veľmi zaujímavým hostom, ktorým je dnes, prosím pekne, v štúdiu Ivana Antolová. Ivka, Vitaj. Ahoj, Ivanko. Ivka, my tu pre každého hostia na úvod máme takúto misku otázok, mm -hmm. ktorá ešte predtým, než ho našim poslucháčom a divákom predstavíme, by nám mala o ňom prezradiť niečo viac, možno aj z takého iného súdka, z takého vtipného súdka. Alebo hm takého um, zaujímavejšieho súdka. Sú tam otázky, uh, na ktoré sú naši diváci zvyknutí, ale pridali sme aj nové. Uh -huh. Takže uh, sú tu pre teba pripravené. Ja by som ťa v tejto chvíli poprosil, aby si si vybrala tri za sebou. Tri za sebou. Tri za sebou kľudne môžeš no, naraz, alebo môžeš, môžeš, môžeš po jednom už sa... taktiku, stratégiu, akú zvolíš, nechám na teba. Mám to. Kľudne ich potom po jednom prečítaj na hlas uh -huh. a odpovedaj, ako uznáš za vhodu. Už môžem začať? Poďme na to. Keby je za každé povolanie na svete rovnaká mzda, čo by si robila? toto isté, čo robím wow, teraz. To je super. Tancovala by som a tvorila. Keby si sa mohla stať odborníčkou na niečo cez noc, čo by to bolo, mm. asi by som sa chcela brutálne naučiť strašne veľa cudzích jazykov. Wow. <tánco> Rada cestuješ? Áno. To je moja obľúbava. Nemám na to veľmi peniaze, ale áno. <tánco> <tánco> Ak by si mohla na spoločnú večeru pozvať troch ľudí, živých alebo mŕtvych, kto by to bol? Mm. O... Hmm, bol by to môj manžel, moja najlepšia priateľka a moja mama. Wow, ďakujeme ti veľmi pekne, ty si veľmi stručne odpovedal na tie otázky, aby ja som ti kľudne dal ďalšie tri. Väčšinou ako ako sa s hostiami týd. o nich rozprávame normálne, že 5 minút si to tak odbavila veľmi rýchlo. Ďakujeme ti veľmi pekne v každom prípade, Ivanka a priatelia, mm -hmm. sledujete flashbacky v televízii Noe, môžete nás sledovať na YouTube kanále s názvom God's on Daily, môžete nás počúvať dokonca v rádiu Mária alebo na Spotify a ďalších relevantných streamovacích platformách. S Ivankou, našim dnešným hostom, ideme v tejto chvíli ďalej, vy zostaňte s nami. Milí televizní diváci, milí poslucháči, my ideme vo flashbekoch ďalej. Ja len spomeniem a poďakujem všetkým našim pravidelným podporovateľom, vďaka ktorým môžeme realizovať aj tento podcast. Ďakujeme vám. Ak by ste sa chceli stať pravidelným podporovateľom a podporiť evangelizáciu a formáciu, formáciu na Slovensku a v Českej republike, ktorú vidíte, že projekt Godzone robí, môžete tak urobiť na stránke podpora.godzone.sk sa môžete nielen prihlásiť, ale zistiť aj viac informácií o službe, ktorú robíme. Takže sem vás určite pozývame. No a v tejto chvíli sa chceme pustiť do rozhovoru s Jukou, ktorá je mojim dnešným hostom. Ak by som ju mal trošku kratšie predstaviť, uh, verím, že vám ju dostatočne predstavila aj naša miska otázok, ale ak by sme mali ísť tak trošku serióznejšie, tak by som o nej povedal, že je to profesionálna tanečnica, choreografka, pôsobí uh, hlavne teda na domácej scéne, ale zároveň aj v zahraničí. A takým odborným žargónom, slovníkom by som povedal, že uh, v jej choreografickom defile nájdeme tituly ako opery, operety, činohry, bábkové divadlá, mm -hmm. možno nejaké zložitejšie, väčšie, menšie, tanečné celky. juka kľudne nám povedz viac, pouprav ak som na niečo nie, zabudol. Nie, nie, si to povedal, úplne presne. Tak to by som ťa nejako, nejako v skratke predstavil. Priatelia, určite ste ju videli a počuli dokonca tento rok, aj ano. na God's on Tour 2022, no, vlastne. Nevzdávaj to, kde Ivanka hovorila nielen svoje svedectvo, ale dokonca ho aj tancovala. A k tomuto sa určite dostaneme aj v dnešnom podcaste. A ja by som sa ťa rovno, Ivka, spýtal, ty si v podstate uh, sa rozhodla takto stvárniť uh, taký príbeh svojho života. To, ako uh -huh. si sa možno obrátila v takomto tom našom kresťanskom slovníku, to znamená spoznala to, že Boh je živý v tvojom živote. Rozpovedz nám teraz trošku ten príbeh tak podcastovo. Máme tu trošku ano. viac času predsa len ako si mala na podiu ano, na gádzontúra. No, <laughs> mala si normálne aj časové? Že... Uh, no nie, mala som akoby určené, že má to mať tak do dvoch minutiek, uh -huh. uh, lebo vlastne som to robila konkrétne do konkrétnej dĺžky skladby, takže, takže to muselo byť také celkom, že stručné, presné, výstižné. A tam potom ten tanec, on bol tak celkom aj akože nalinkovaný s tými svetlami, že ano, to vlastne ano. všetko spolu hralo, čiže ty si to naozaj musela tancovať nielen do tej hudby, ano, ano. ale presne do tých svetiel uh -huh. a... to bolo práve, že veľmi super v tom, že uh, za, najprv sa, najprv vznikol uh, text, na ktorý robil uh, uh, Miško Želonka, ktorý robil LED projekciu a na projekciu som si ja robila vlastne choreografiu. Čiže Aha. taká to bola postupnosť. Nebolo to obmedzujúce? Uh, nemyslím mm. si len, že časovalo aj tým, že to muselo byť tak nalinajkované? No, pre mňa nie. Nie. Mm, mm. Už tak som si našla také cestičky. Pomohla som si, som sa na to tešila, takže to bolo také, že... Sú aj také tanečné choreografie, kde musíš improvizovať? Alebo kde môžeš si dovoliť improvizovať? Áno, áno sú, ale to, nestáva sa to úplne často, ale áno, býva to. Ale toto nemohlo byť improvizované, uh -huh. pretože to bolo naozaj vyslovene s tou letkou súvisiace interakcia. Keď išiel proste tam taký tyrkysový motýlik, tak s ním som musela proste ísť. Aha. V konkrétnej dobe som musela vlastne akoby kvázi urobiť taký, taký buch na tú obrazovku a vlastne tam bol efekt, že také žiary, hej, vybuchujúcej alebo ja neviem uh, alebo sa na mňa pozerala jedna obrovská tvár, takže tu som vlastne musela nejakým spôsobom zavnímať, že Aha. buď o, ísť od nej, alebo ísť, uh, alebo sa jej postaviť tvárov v tvár, no tak. Ešte predtým, než sa dostaneme k tomu ano, príbehu, ano, povedz ano. mi, že ty si išla normálne, že z pamäti, akože dala by si to aj so zatvorenými očami, alebo si občas hodila očkom na tú projekciu, že čo sa tam práve ukazuje, aby si na to vedela nadviazať. Mm, dala by som to aj z pamäti, ale skôr som chcela, aby to bolo úplne presné, že kde mám presne ruku, aby som vlastne zobrala práve v tej chvíli tú, tú, ten fľak a odviedla ho tam, ako mám, mám, hej, že aby som bola presne napríklad v stredi, toto je pre mňa akoby také nosné aby som bola presne v rámci toho stageu v rámci priestoru ale aj po aj vieš, aj piačky. Rozumiem. Priatelia, ja len pripomeniem, že pripravujeme pre vás aj záznam z celovečerného programu Gádzon Tour, ktorý už čoskoro nájdete na Gádzon Shope, pre tých z vás, ktorí ste teda neboli mm. na Gádzon Tour, ale aj pre tých z vás, ktorí ste boli a chceli by ste si to možno pripomenúť a vidieť to možno z pohodlia svojho domova, z gauča, mm -hmm. z obývačky, z kuchyne, kdekoľvek, kde super. si to pozriete. Takže mm -hmm. aj toto tu bude k dispozícii, to len pre vašu informáciu. No a v tejto chvíli, Ivanka, rozpovedz nám ten príbeh, teda ako si ty spoznala pána Ježiša to, že žije mm. v tvojom živote, ako si sa obratila. Vieš čo? No to bola taká rovna vec. Jestli, a ako, som, ako som spomenula v tom krátkom svedectve, že ja si na ten deň pamätám veľmi živo. Um, celé to ale začalo oveľa skôr no, taký ten, bol to pre mňa, u mňa to bol proces, ale tým, že som bola dieťa, tak, uh, tak prirodzene mám pocit, že deti sú také, inklinujú tak rýchlejšie sú, tak rýchlejšie dôverujú, tak by som povedala. Čo je super, mali by sme si od nich a nás brať, príklad, akože hovorím nás, lebo som mala vtedy 8. No a na našej ulici takí dvaja misionári, ktorí prišli, Ruth Stuart Pfeifferová a pán Pfeiffer, otvorili svoj dom pre také detské stretnutia a v podstate nám tam chodili čítať z Biblie a sa modlili a robili sme si vždy doslovničko také, akože čo, čo sme si prečítali, že sme sa naučili Učili a tak a stále nás vlastne tak, m, m, nie že motivovali, to je zle povedané, ale m, hovorili nám o Ježišovi, o láske, o, o tom, že môžeme mu odovzdať svoj život. A ja som sa úprimne vlastne rozhodla v, v jeden večer, keď sme mali také spoločné modlitby, že áno, že tu dnes odovzdávame Ježišovi svoj život aj som sa pomodlila vlastne teda aby mi odpustil moje hriechy a že že túžim aby aby bol od teraz v mojom živote navždy. To a to sa stalo keď som mala 8 rokov. To, to sa stalo keď som má 8. A preto keď vidím takéto malé deti, tak si hovorím, že v malých deťoch sú veľké zázraky, pretože strašne veľa vnímajú a a intenzívne. A fakt môj život sa zmenil. Akože dobre, to neboli také tie dospelácké zmeny, že neviem ja teraz Oh, založím veľkú firmu. <laughs> Hej, ale to bolo také, to boli také tie malé drobnosti, mm. že nechcel sa mi umývať riad, maminka tá proste vždy šalela utierať, bolo strašné. Odtedy som proste nemala problém že nejak som mala, ale celkovo nie, že na silu, ale že tak nejak prirodzene prišla taká zmena do môjho života. S ňou som mala úžasný vzťah, že náš otec odišiel, keď som bola malá, takže my sme si s ňou zrazu vytvorili také puto. A dokázala som viac prekonávať také veci, že hadky alebo nejaké problémy, keď ma niekto osočoval. Alebo... A bola som taká, mám pocit, že som bola taká chránená. Takže toto je to, že, že vlastne... No. A vďaka, vďaka týmto ľuďom, ktorí sa nám venovali, to boli vlastne ľudia už, ja už presne neviem inak vtedy, že či, či to boli katolíci, alebo mm. či to bol... Myslím, že to bola nejaká cír, církev bratská alebo evangelická, ale a môj otec potom raz tak prišiel a povedal, že ty si katolíčka, poď chodiť do katolického kostola. Ja som povedal, že je veľmi rada, že nie je to jedno, pán Boh je všade ten istý. Takže som tak začala chodiť potom ku bratom kapucínom, ku ním veľa, ako sestričkam. Povedzam, <laughs> že ako sa tá tvoja viera v Boha, možno aj to rozhodnutie pre a mm -hmm. potom vyvíjalo s tým, ako si dospievala. Mm -hmm. Keď napríklad prišiel, že tínedžerský vek, vieš, alebo že si bola trošku staršia, no. že, že ako si reflektovala potom na to rozhodnutie, ktoré si spravila, keď som mala osoba, mm -hmm. uh, U mňa to bolo vždy veľmi intenzívne, fakt, že ja som chodila strašne veľa proste do kostola, fakt, ja som bola denne v kostole, aj môj sused Tomáš, uh, Tomáš, Tomáš, už pri zisko som zabudla. Nie. Neviem. Uh, už som zavudla, chápeš? Ale viem, že bývala v strednom chode na prvom poschodí. Pozdravujem vás. Čau, to má. Ahoj. No a Ferech, hej, Tomáš Ferech. A on, to bol taký sused, s ktorým sme chodili proste strašne veľa do toho kostola. A my sme, ja neviem, ja keď som bola stredoškolačka, ja som chodila s 18 chalami do triedy, lebo som chodila najprv na proste úplných flash, flash dens. ja som chodila na prosím pekne SPS, v tom wow, ja novom meste. Informatiku, Strojarina, nie, strojarina, dva roky, áno, potom som to vzdala, prestala, lebo však to sa nedalo, tam boli úplne príšerné známky, najmä zo strojárskej technológie wow. a z praxe, tak ja som išla na Gimpel potom na tri roky a tam som aj zmaturovala. No a vlastne, neviem, mala som taký, mám, mám z, akože teraz, keď sa na to tak spätne mm. pozerám, tak tak uh, Boh ma tak chránilo, že cez mnohé veci aj cez tých halanišak všetci boli strašne pekní a tak, ale my, my sme si fakt rozumeli ako dobrí kamoši a ja som ich práve, že tak som bol, bola taká mravná podpora, alebo neviem ako by som to nazvala, že... Mm, Myslím, že sme si tak dobre sádli v takom kamarádskom duchu a že ja som nevymýšľala hlúposti. Vieš, že nenapadlo ma, že teraz, ja neviem, budem niečo riešiť s chlapcami. Mm. To, to, to som fakt bola. Ja som bola v tomto taká, neviem, mne nesmierne dodávala, dodávali tie stretnutia s tými kresťanmi v tom čase sílu a, a radosť, ja som nepotrebovala nič iné fakt mm. hľadať. A takže oni chodili pokrčmagaj aj do kostola a preháňam hej, ale napríklad u mňa so sestrou to bolo tak, že ona na Silvestra išla do podniku a ja som išla na omšu a ona dávaj si pozor, potom príď za mnou, no tak tak, toto bolo vieš. Wow. No ale potom prišla vysoká škola a tam to už bolo také ťažšie. Tam už tak prišiel taký ten celý vlastne vysokoškolský svet, vrátanie aj, aj nie úplne pozitívnych vecí alebo pozitívnych vzťahov, pretože to boli také m, situácie, že ja neviem, keď som sa dostala do telky a ja tam som asistovala s kade, kým sa stretne, že a ľudia nemali zabrany veľmi pred kadečím, hej, že tak som sa začala stretávať s rôznymi ľuďmi a potom som veru aj od Pána Boha tak odišla, lebo som sa v podstate, ani, ani nie, v srdci som nikdy neodišla, inak toto musím povedať takú vec, že, že v srdci som vždy vedela, že Teraz, keď mu poviem, že potrebujem helpnúť, že on teraz momentálne príde, ale ja som bola taká, že ja som chcela chvíľu byť zlá. Ja neviem to vysvetliť. Ja som proste chcela byť chvíľu taká, že robím si, čo chcem a že furt som bola slušná a dobrá a pekná. Ale bolo to len preto, a tu musím povedať, že mne strašne chýbal ten otec. A ja som vlastne tak trochu spoznávala mužov, keď som bola staršia. Uh, nemyslím, teraz, uh, nemyslím teraz telesne, hej, ale myslím celkovo. A strašne rada som s mužmi trávila čas. A inak Bajdové, akože rada trávim s mužmi čas aj teraz, aj teraz som rada, že sa bavím s tebou. Lebo, uh, lebo je to taká energia, ktorá mi že tak uh, značnú časť môjho života dovtedy chýbala. Hm. No a tak len muži neboli vždy úplne férovi a správni, takže, takže jasné, že ma namotali, jasné, že som sa namotala a že som riešila aká hlúposti. Neviem, či to chcem úplne rozvetvovať, ale nebolo, neboli to dobré veci, aj, aj také všelijaké poviazania, ale, ale napriek tomu som vždy vedela, že toto, čo robím, nie je dobré. A že vráca naspäť. Ale že, keď som to už aj sama nedokázala, tak som sa začala znova modliť. <laughs> to je, vieš, ako keď padneš na úplné dno, tak vlastne, uh, vlastne tá ruka tam príde aj na to úplné dno. A prišla. Ale stalo sa to tak, že som sa fakt musela rozhodnúť, že chcem sa vrátiť, lebo v podstate som v tom nebola šťastná. Uh, keď som chodila s uh, priateľom, som zistila, že proste má za sebou background, že ešte, že tam je aj nejaká rodina, ja som to nevedela a ja som sa vlastne zalúbila, potom som zistila, že vlastne je zle je. Tak ja hneď, že no jasné, končíme nič. No a to bolo ale ťažké, lebo proste, keď sa človek zalúbi, tak je to mm. ťažké. Keď je mladý a nevie povedať nie, lebo proste nemá tu tak, taký ten support od, tý, od tej rodiny, od mm. tých rodičov, no a šťastie, akože má hneď, akože prefackala táto, táto, vec. Takže super, tak to trvalo fakt niecelé dva mesiace a dobre bolo už potom. A že pán Bok sa postaral o, o veľa vecí, že mal, dal mi sílu, že výzbroj ma, aby som sa rozhodla potom správne. No akože, ale nebolo to easy vždy. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju úprimnosť. Ty si sa v podstate toto celé, čo teraz hovoríš v takej dlhšej verzii, rozhodla teda aj nejakým spôsobom odovzdať ľuďom na tohto ročnom turné a ty si sa to rozhodla odovzdať práve tancom. Uh -huh. Povedz sa možno, že ako sa na niečo také pripravuje, alebo ako, ako je to možné vyjadriť v podstate. To čo si prežila hmm. práve pohybom. No, v prvom rade si človek musí byť tak, tak byť úprimný sám k sebe a spomenúť si na tú emociu, ktorá vtedy vlastne prechádzala ním, však emócie nás tiež tvoria. A Mm, a veľakrát vlastne mm, aj taký zápas alebo niečo má svoju dynamiku, hej, že, že asi, asi tá dynamika je rozdielná, keď som v kľude ako keď s niečím bojujem, mm. takže to, toto veľmi súvisia aj s tým, že aké je to dynamické, aké je to rýchle, aké je to bojovné alebo naopak pokojné. Takže takto som volila tie veci. Nebolo to vôbec ťažké, lebo mm, Dá sa, to, dá, sa to, dá sa to interpretovať štýlizovanou formou alebo veľmi akoby popisnou, tak som to tak kombinovala. Uh -huh. že v závere, kde hovorím o tom, že Boh mi dal silu a zachránil ma, tak uh, nedá sa to inak ako... Ne, neviem, ako by som to inak urobila ako abstraktne, hej, že, a že si beriem tú silu do rúk a že chcem byť silná. A veľmi pekne mi to Teresa povedala, keď ma videla to svedectvo tancovať a ona hovorí, že ty si vpisuješ svojim tancovaním Ježiša, hĺbšie a hĺbšie do srdca no. a ja, že to fakt robím. Že ja pri tom, ako to robím, tak vtedy ho ešte viac volám, aby tam prišiel, že si otvorím proste srdce a on fakt strašne veľa vecí mení vo mne. Aj moje postoje, aj môj pohľad. A myslím si, že niektoré veci, ktoré som zažila, tak boli dobré aj preto, aby som prestala byť pyšná. Píšna kresťanka, ktorá ani nie, že poukazuje na ostatných. Aj som si dala tú kávičku s hocikým na intraku, ale som si myslela svoje, že mne sa toto nikdy nemôže stať. No. Tak. Tak, tak. Takže toto bola taká dobrá škola, aj duchovná, aj proste po ľudskej stránke dobrá pre mňa. Ako si sa vlastne k tancu dostala? Keď mm -hmm. teda chceme prísť k nejakému tomu začiatku, bolo to práve možno tam niekde okolo 8. rokov, no, že od malička sedem, to bolo niečo sedem, naozaj, hej, že hej, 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 hej. tam sa to hej, začalo všetko formovať sa teda. sa to tak formovalo? A bolo to čím? Do že rodičia teda dali na tanečnú, alebo akože ako to celé vzniklo? To ma zaujíma. Pozor, pozor. <laughs> ja som začala tým, že ja som chodila na aerobik. Aerobik, proste elastiačky a zeš <laughs> step steptač. A potom učiteľka z aerobiku že, toto dievčatko, že ona ma v nejakej učiteľke doviedla, ktorá mm. ma naučila robiť nejaké piruety. Doma v obývačke ma to učila, aby som prešla konkurzom do taničnej školy. No, taničná škola, to bolo také, také zoskupenie. A tam, keď ma zobrali, tak som tam vlastne zostala 10 rokov tancovať. Wow. Lebo vlastne ona si všimla, že škoda ma je na nejaké cvičenie, že som taká pohybová, tanečná. A dala ma na tú tanečnú a tam som úplne vystrelila. No a potom si sa tým vlastne neskôr teda začala aj živiť. Mm -hmm. No ja som 9 to bol rokov bola v súbore. prirodzený transition, Počúvaj, zmena úplne, zo školy do... Úplne. Ja som proste, ja to neviem vysvetliť, ja asi, ak iné veci neboli ideálne, tak toto vďaka Bohu bolo ideálne. Ja som od malička vedela, čo chcem robiť. Ja som od 7 rokov vedela, že ja budem proste tancovať. Ja som všade tancovala. pri Vianočnej kapusnici doma v kuchyni. Bratranci mi hovorili, že sa predvádzam celá smutná, ale no a čo, idem ďalej. <laughs> potom, potom, som, ja som tancovala všade, potom som začala počas toho v 16. môj bratranec už bol na výške a zobral ma pekne do klubu, že poď, ty tu budeš tancovať s nami. Tak po večeroch, útorky štvrtky, pekne od pol deviatej večer do 3 štvrte na 11. To, ďakujem mojej mame, že mi verila, že ona ma púšťala normálne ešte po tréningoch, ešte na takéto tréningy, no. kde som neskôr ako 16-ročná učila 25-ročných študentov. Ja. <laughs> Oni vlastne robili také, že nesúťažné spoločenské tancovanie a country. A popri tom som mala jazz a klasiku a proste učila som sa strašne veľa iných vecí v tej tanečnej škole. No a tam som bola 9 rokov pod vedením Mirky Vršenskej. No a čo? A odtiaľ som išla na výšku. No a tá výška vlastne, keď vyšla, tak ja už som si india ani nedávala prihlášky. Uh -huh. Ale som veľmi rada, že mám gimpel inak za sebou. Ahej. Že, nie som, že som, som rada, že som mohla tancovať, aj popri tom, že som sa tak vzdelávala inak. Ty by si mohla v podstate kľudne zostať na tej strojariňe a tancovať, keďže to bolo že popri Mohla, škole. ale čo si, to bolo trápenie najväčšie, <laughs> veď, a tí učitelia a chalani, ja som im písala slohy a oni mne rýsovali technické vykresy. No rýsovali, výpočty mi robili, to bolo hrozné, ja som sa trápila, keď som mala načrtnúť frezu profesorovi. Tak ten úplne nešťastný sa díval, ja som sa to celú noc učila, aby som mala, vieš, štvorku, štvorku, no, no. ale akože som vedela, že to nikdy nebudem robiť, čo si, však. chalani chytili strojárske tabulky do ruky, oni to hneď vedeli všetko mm -hmm. a ja, že to, pre mňa to bola totálne španielská dedina. Ivanka, než... taká úplne prirodzená otázka, mm -hmm. ktorá mi napadá v kontekste toho tanca a toho, že vlastne to robíš úplne profesionálne, um, dá sa tým vôbec uživiť? Je to niečo čo teda možno nejaký potenciálni budúci profesionálni tanečníci, keď nás teraz počúvajú a, a povedia si, že toto by som možno chcel robiť, keď mm -hmm. doštudujem, alebo chcel by som sa tým živiť. Vieš, rodičia nás väčšinou posielajú na vysoké školy, teda a, aby sme sa uživili dobre, vie, že, mm -hmm. že proste toto rob, mm -hmm. lebo toto ťa uživí. A, a no. takéto frázy možno mnohí z nás počuli samozrejme v tom najlepšom kontexte, pretože však mm -hmm. rodičia sú tí, ktorí sa chcú o nás postarať. Ja to sám teraz vidím a prežívam so mojimi deťmi. Mm -hmm. A ako to bolo, ako to, ako to, je v podstate? No, ja by som povedala aj tak, že je to také celé, by som sa rada na to pozerala rúžovými okuliarmi, ale nie je to úplne easy. Hlavne tu na Slovensku to nie je easy. Ale dá sa tým uživiť, pozria sa tým živým. Boli obdobia, kedy keď som bola na voľnej nohe, tak to je fakt, že ťažké, pretože ty v podstate z mesiaca na mesiac je to Raz máš veľa roboty, raz máš menej roboty, že nevieš sa úplne teraz spoliahnuť na nejaký fix, ktorý ti každý mesiac príde. Bavíme sa o peňažkoch, lebo však veď pýtame sa na živenie, tak je to taká obživa. Ale, ale myslím, že sa dá. Akože fakt je dôležité to, či to človek myslí vážne. Mm -hmm. Ako, ako vážne to myslí a koľko času venuje tomu, aby sa tam, kam sa chce dostať, dostal. Čiže, či je ochotný proste prejsť zo zóny svojho komfortu, o, trénovať veľa, m, poprípade aj prísť o nejaké peniaze. Ja si pamätám, keď som sa začala tancovať v divadle, tak na to, aby som mohla robiť jeden projekt, ktorý bol ale vlastne, akoby, by som povedala, celkom taká letenka v rámci toho súboru, tak som musela absolvovať Rané tréningy, obyčajné technické tréningy, hodinu a pol v Bratislave, potom nastúpiť na vlak na obed do Prahy, v Prahe večer odohrať, v Prahe v noci sadnúť na vlak, ísť, vlastne som spávala iba vo vlakoch a toto som napríklad absolvovala 10 dní, lebo mi povedali, že keď týchto 10 dní neprídeš, tak proste nebudeš to robiť. Tak ja som vtedy minula 10 tisíc svojich korún. A chcela som proste to robiť. No a tak. Takže je to iba otázka vlastne nejakého, že ako veľmi chce človek, uh -huh. ako veľmi je ochotný trošku vysť z toho komfortu a či aj na to má. No, samozrejme, že taká súdnosť je v našej branži dosť, dosť podstatná vec. Ja nehovorím, že ja som dokonala, ale... Um, ale vieš si povedať, že či na niečo máš alebo nemáš, mal by si si to vedieť povedať každý Prípadne si to má vedieť. druhý ne, keď teda prídeš na nejaký no, casting napríklad. No a toto je skúšku. ďalšia vec, že že a ďalšia vec je, že áno, a potom naozaj treba aj vnímať ľudí, že pokiaľ sa väčšin, väčšinová skupina zhodne, že áno alebo nie, tak treba asi aj toto pripustiť mm -hmm. si. Nechá sa tak mm -hmm. nasmerovať. Mm -hmm. Čo by som ja potreboval urobiť, aby som sa mohol stať tanečníkom? Mám ešte šancu profesionálnym? Mm -hmm. I verden på Už by to Že bolo. To bola tie... taká otázka na odlačenie. Uh, vieš čo, tebe stačí nadšenie. však <laughs> <laughs> ty si nás koľkokrát s tým Dávidom na tie moderátorské <laughs> vstupy Ale presne ty máš, ty máš, akože, máš talent, to už, to už by bolo, to už by bolo, to by bolo ťažké, no. To by bolo pre teba, aby to bolo ťažké, Áno, lepšie začať v mladšom veku, hej? V mladšom veku, áno. Ale tak nadšenie je do, do dosť... Dokáže uh... niekedy to načenie tak ako keby predbehnúť aj tu. Tú pre dispozíciu na to. No vieš čo že hej? Však uh -huh. pozri na mňa, ale nie je vážne, lebo ja ja napríklad nemám, uh, ja nemám ideálne dispozície ako tanečnica. ale a čo, aj, čo sú ty, také, že ideálne dispozície? No krásne tanečníka? otvorené kľby, proste uh, nožky, narty, no baletky hlavne, ale tak, uh -huh. ale aj celkovo, že uh, tak, taká flexibilita toho tela a aj stavba, že vieš, nemám nemáš krivé nôžky alebo tak, že akože, je to také kruté, že to poviem, ale tak áno, hej, že trápil by si sa, hej, keby niektoré veci neboli úplne ideálne. Ale to nadšenie je strašne dôležité a ten talent je tiež dôležitý, že pokiaľ má niekto talent, je dôležitý, ale tiež netreba zavnúť, že ten talent to je len tých 20% a tých 8D je naozaj, že makačka, uh -huh. ako veľmi na tom pracuješ. Aj taký Justin Bieber myslíš, že on akože... Okay. Ako sa on pripravuje na tie svoje choreografie? On má vždy za sebou veľa tanečníkov, uh -huh. ale on sám akože celkom dobre sa hýbe. Myslí, že on akože, no. Ale on je zároveň hudobník, čiže ja predpokladám, že venuje čas tomu akože v prvom rade tej hudbe. Teda. A popritom, podľa mňa on to má prepojené. Justin Timberlake, vieš, že toto sú takí no, akože ľudia, tak... ktorých teraz... Pozor, vidíme na pra, YouTube. Pra, pra. A všade môže, to sú, že... Uh -huh. to, to, je čo, to čo to je? Že, to je kombinácia, že tanečník, hudobník a že jednoducho on to má všetko v sebe, tieto krásne dary a talenty a vie to takto použiť. Proste. Tak uh, podľa mňa určite majú tréner alebo teda choreografou aj aj Justin, ale neviem akože myslím si, že oni to tak majú, myslím Timberlake, ale oni to tak majú v sebe, chlapci, aj. Bruno Mars má dobre pohyby. No áno, jeho taničníci ešte lepšie, ale akože áno, máma. <laughs> to je super, my by sme mohli kľudne spraviť takú reláciu, že by sme si púšťali nejaké také, že choreografie nejakých známych osobností a ty by si posudzovala, teda hovorila, hovoril, dávala čo, by si nám ja to... taký insight no, do toho. A vieš čo, ale títo chlapci práve robia také štýly, že to nie je úplne moja šalka kávy, Aha. ja, uh, akože sú, sú väčší odborníci od týchto konkrétnych uh, uh, interpretov, ktorí uh -huh. si spomenul, ale určite tí chlapci majú danosti v sebe akože neskutočné. Mm -hmm. Vieš, aj Michael Jackson. No však, však ako to, sme ho mohli nespomenúť. Kto ho naučil, čo to on priniesol, vieš, že on to vlastne, no nemohli sme ho nespomenúť, lebo vlastne to, čo on priniesol, to on priniesol, on to mal proste od Boha v sebe, vážne. A to sú už potom také ako, že tie, že to ti, že vyprskne ti zrazu z toho davu ľudí jeden, ktorý akože dostal nejak niečo nadprirodzené, hej, že to máš pocit, že wow, wow, mm -hmm. že to je veľmi špecifické, originálne pre toho človeka. Elvis Presley, neviem. Presne Elvis. tak, jasné. Môžeme ďalších menovať. Ten taký Michael Jacksonovský moonwalk, vedela mm. by si to spraviť? Teraz naručiť? tu, na stole? <laughs> akože vedela, ale asi teraz neviem. Nejaké... Nie, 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 to nie, nemusíme to teraz skúšať, len na to vyslovenie zaujímalo, vieš, to je taký ikonický ale prvok, áno, ktorý áno, vlastne vedel, s tým je spojený. To, a to som samozrejme musel spomenúť. No dobre, že tak že tak potom možno po tejto relácii, mohla... relácii by si mi to mohla aspoň ukázať, vieš, že Aha, tu mám takú podlahu niekde. Koberec, super. Ivanka, ďakujem ti veľmi pekne, že si na baviť sa aj na takéto čo, veci, Tu V tomto podcaste. Mňa by zaujímalo, spomínali sme teda viacero uh, vecí, v rámci ktorých účinkuješ, v rámci ktorých tancuješ. A mňa by zaujímal taký ten rozdiel možno, že keď tancuješ niekde v divadle mm -hmm. a keď potom uh, tancuješ na Gazon Tour alebo niekde na konferencii, nejakú choreografiu, svoje mm -hmm. svedectvo, niečo, čo vyjadruješ možno Bohu a zároveň sa uh, snažíš odkomunikovať ľuďom prostredníctvom toho... Um, Uh -huh. v čom, nechcem povedať, že v čom je taký rozdiel alebo ako, ako uh -huh. to tak možno rôzne prežívaš ak ktorý teda rôzne prežívaš? Uh -huh. uh, určite je to rozdiel. A um, rozdiel je v prvom rade aj v tom, že napríklad v tom divadle veľa vecí smeruje um, smerom k nám. Keď, taká, keď, pozornosť, taká pozornosť? Uh -huh. Taká pozornosť. Púta, hej, pútaš, uh, musíš byť zaujímavý. Ide o vyslovenie, že akoby o teba. A v tomto uh, kresťanskom tam si, alebo teda, neviem, ako by som to nazvala, že aj v tom svedectve, keď som bola, tak tam úplne, akože áno, ľudia sledujú môj príbeh, ale mm, nemalo by mi ísť o mňa, o moju ekvilibristiku, ale malo by ísť o to, že cez toto nechávam Boha, aby hovoril k ľuďom. A v podstate je to, je to úprimné svedectvo, ako, alebo nejaké zdieľanie, nejaká výpoveď, ale ale mm, asi som to vidím taký najzásadnejší uh -huh. rozdiel, a v tom divadle veľakrát ani nemusí ísť o nejakú strašne hlbokú myšlienku, čiže v podstate až tá, tá zodpovednosť taká za, za to, čo prinášaš, nie je, hej, že veľa, neviem, záleží aj, čo máš, čo máš na sebe, čo tancuješ, prečo to robíš, hej, že čo tým chceš hmm. povedať, koho chceš upútať, prečo chceš upútať a toto sú tie najzásadnejšie ako keby veci, ktoré rozdelujú tieto dva svety a v... v Prebože, kráľovstvo, proste my chceme priniesť trošku niečo viac, ako je uh, ego, ako je uh, taká tá, nejako hm, to mám nazvať, hm, self-promo. Uh -huh. Hej, že toto, asi toto je také, že čo je akoby v divadelnom svete a v bežnom asi úplne celkom prirodzené. A vieš čo, vôbec mi to aj nevadí veľakrát, ale pokiaľ sa bavíme o tom, že nie že môžeme dať priestor Bohu, aby sa cestou dotkol životov iných ľudí, tak asi toto by nemalo byť absolútne dôležité. A to by malo ísť práve že bokom, ale bokom by nemala ísť kvalita. Čo som strašne šťastná, že v Gádzovne som toto proste, že mám možnosť vidieť a pozorovať, že naozaj, že kvalita ru, ruka v ruke s, s týmto predchádzajúcim, čo mhm. som hovorila, že a pre mňa bola aj kvalita vždy dôležitá. No. Ďakujem ti veľmi pekne, Ivanka. My sme v tejto chvíli vyčerpali náš čas pre televíziu no. Aj, takže sa musíme rozlúčiť s vami, naši milí televízni diváci. Ďakujeme vám, že ste nás sledovali a všetkých vás srdečne pozývame dopozerať tento rozhovor alebo ho dopočúvať, či už na náš YouTube kanál s názvom Gazon Daily alebo na Spotify či ďalších streamovacích platformách. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Lúčime sa v, s vami v tejto chvíli. Prajme vám veľa, veľa požehnania a tešíme sa na vás pri ďalších flashbackoch. Ahojte. Ahojte. Priatelia, v tejto chvíli pokračujeme absolútne plynule na náš YouTube kanál. Vítame všetkých našich odberateľov a tí, ktorí ste ešte neklikli na to tlačítko odber, dajte to tam, kliknite aj na ten zvonček, ktorý vám vždy pripomenie nový flashback, nové videjko, nové povzbudenie pre vás, aspoň tomu veríme. Samozrejme, môžete komentovať tento YouTube kanál a toto konkrétne video, napíšte nám, čo vás pozbudilo z tohto rozhovoru. Budeme veľmi, veľmi radi. Ivanka, ja by som normálne... Uh, pardon, to už, to už keď sme na tom YouTube, vieš, tak to ti občas ujde ten jazyk. Pohode, Lebo pohode. sa tak trošku viac uvolníš, aj keď my naozaj chceme, aby to aj v tej televízii bolo vždy uvoľnené. Mhm. Um, mňa napln... naplňa, áno, ten rozhovor, ale zároveň ma napadla aj. <skrý> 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 Taká ďalšia otázočka. Na margo toho, o čom sme sa už rozprávali, a to je to, že ako vnímaš teda ten rozdiel medzi tým, keď uh, tancuješ. Uh, proste niekde na Gazón, Áno, alebo na nejaké iné akcii, kresťanské preboha, mm -hmm. prebože kráľovstvo a tak ďalej, mm -hmm. a keď v divadle. A podľa mňa, alebo teda myslím si, že tvoji kolegovia alebo ľudia, s ktorými sa stretávaš tiež, tak určite toto zaregistrovali. Možno mm -hmm. to, že tancuješ aj na takýchto iných veciach, mm -hmm. ako tak obvykle. A reagujú nejak na to, alebo stretla si sa s nejakými takými reakciami od svojich blízkych, od rodiny, že Júka, to čo tam robíš na tom gadzovne, mm -hmm. alebo že vlastne o čo tam ide. Áno, že... jasné, pýtajú sa. Je mm -hmm. to také, že povedz nám o tom. Áno, pýtajú sa, pýtajú sa, že čo to, čo to je, <laughs> čo to je ten gadzovn a že prečo tam je toľko ľudí <laughs> a že čo, čo to vlastne, že... a tak sa pýtajú že aj na církev aj kadičov, nevedia vlastne, že kde začať. A na to tancovanie, um, akože na, na to sa až tak veľa nepýtajú, že čo, čo všetko tam robíme, skôr, že o čo ide, prečo to robíme. Mm -hmm takže to je fajn. Ale napríklad tento rok, ja neviem, že či to nejako nezaregistrovali, mňa to tak mrzelo, že som tak adresnejšie neposielala do Messengera pozvánky, lebo ja som to tak všeobecne dala. A kolegyňa jedna mi hovorí, že no ja som si tak, bolo 17.53, keď som si všimla, že o 18.00 ste v Inchebe a ja, že no, ma to mrzelo, hmm. vieš. Lebo, lebo veľa ľudí by prišlo, keby o tom akože vedelo ešte viacej. Tak, tak aj sebe dávam také tri výkričníky, že strašné, že musím sa v tomto polepšiť a tak cez tie sociálne siete viacej komunikovať, ale teda hej, že všímajú si aj rozdiel a napríklad jeden kolega mi napísal, že ty určite prídeš po tom týždni celá taká naplnená, tak sa na to teším, porozprávaš nám a hej, že vidia akože rozdiel, že čo robíme a práve aj keď som kolegyni ukazovala zase inej, že čo robíme, tak ona, že to je celkom dobré, a nie, také profesionálne? <laughs> že áno, áno. <laughs> tak, lebo niektorí ľudia majú predstavu, že tieto kresňanské akcie sú také poddimenzované v rámci kvality a, a potom ich vyšokuje, keď zistia, že nie. Hm. Že, že tá kvalita je pre nás rovnako dôležitá a aj takým ľuďom, ktorí sa tým treba živia, ako sme už spomínali, tak potom je to naozaj um, trošku také jednoduchšie, ako keby slov, tým slovníkom, aby ho prijali. Mhm. Takže také otvorené dvere do ich srdca. Do ich srdca, preto... proste, lebo to je ich jazyk, oni tomu rozumejú mhm. a keď je zrozumiteľný, tak, uh, tak len to privítajú a sú nadšení. Ja som dokonca videl taký nejaký rozhovor z roku 2020 s tebou, s nejakým moderátorom pri takej šachovnici, ste sedeli a dokonca sa ťa pýtala aj na Gazon. Teda bolo to niečo o tanci? Áno, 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 s Filipom Ciparom. Áno. Áno, áno, áno. Áno, Áno, áno. áno no vtedy ja dúfam, že som to všetko tak dobre pomenoval. Áno, my sme to pozerali, sme to zrovna dneska hej, s Jankom, hej, s Jom Hudáčkom a aha. bol to super rozhovor. Hej. No, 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 hej, hej, uh, Filip. On, on robil si také svoje vlastne, mh, ako sa to volá, tieto vlogy, vlogy, mm -hmm. vlogy. <laughs> a, no a tak si zavolal vždy si tam volal niek, nejakých svojich kolegov a hostí, ktorí niečo wow. robia no. Ivanka, povedz nám, ako vyzeral taký tvoj typický deň uh, počas tohto týždňa evangelizačného kátontúru môj typický deň vyzeral tak, že som tankovala auto a, a, a keďže som šoferovala ja som bola vodič, tak ja som odšoferovala všetkých tých, koľko to bolo? 1800? No tak okolo 1800, tak, okolo 1800 km. km v priebehu toho týždňa, takže ako ja mám rada šoferovanie, ale po tých šestich dňoch už som bola aj rada, že takto som dala kľúčik do košika u nás doma. V pohode, tak hlavne som šoferovala, ale ráno, keď som sa zobudila, tak to bolo také, že rada som si pospala, lebo predsa len to bol výkon. Potom som písala vždy decka mojim tanečníkom, kedy máme byť na veniu, teda na, v konkrétnej tej hale, a že budeme mať skúšku. S týmkom som dohadovala, kde nám majú nachystať kocky, aby sme mohli skúšať. No a už som riešala také veci okolo programu, že čo treba robiť. Pripravovala som si kostým, niekedy ho bolo treba aj oprať. A, a neviem, najedli sme sa bežne raňajky, potom sa nikam prepravili a už sme v podstate akoby ešte sme mali také, takú peknú po, no, povinnosť peknú príležitosť na to, že sme si dali kávičku spolu, ten tým tých performerov, aj scenárov, aj taničníkov. A to bol pre nás taký zásny čas, lebo sme mali šancu sa proste fakt rozprávať. Ono sa to nezda, že my sme síce spolu celé dní, ale niekedy sa nemáš čas tak fakt dobre porozprávať uh -huh. s ľuďmi. No a my sme si ten čas proste chceli spraviť a sme si ho spravili. A potom bol vlastne bola tá príprava na ten, na ten koncert, rozcvičovanie, líčenie sa, obliekanie sa, potom samotný koncert a po koncerte sme mali zväčša také modlitby a potom tiež presúvanie. Ale jeden večer napríklad sme urobili aj to, že fakt sme išli uh, za našimi kamošmi a sme sa rozprávali s nimi, akože títo z týmu uh, aj z Cenkárov, ale aj iných ľudí, ktorí uh -huh. slúžili v iných týmoch a sme vedeli, že keď sú ubytovaní na takej veľkej ubytovni vo vážci. <laughs> tak sme išli za nimi a keď wow. sa s nimi rana. Kolovala taká fáma. No že daj, daj, daj. tanečníci nechceli jesť uh, ťažké večerné jedlá, mesko s rýžou, zemňaky. Brambory. Týmto pozdravím Aničku Súrakovú. Pred vystúpením, je to pravda, že tá večera už potom nešla? Je, ja to, ja poviem tak, že ja, so, ja som vždy večerala až po všetkom, čo som otancovala. To sa proste nedá, sa zabiješ zemákom a knedla, knedli k krku a akože... Mm, Hej, ťažké jedlá nie sú dobré pre tanečníkov. Veď ako sa potom máš odlepiť a byť uh -huh. ľah- a... Rozumiem. No. Ďalšia vec, ktorú teda by sme radi odhalili v rámci Gazon turné, ty si choreografovala, dá sa to tak povedať, je to ano, správne vyjadrenie? Výborne. Čiže pripravovala si choreografiu pre to otvorenie ano. turné, ale samotnej, teda v samotnom tom tanci si neúčinkovala. Áno. Okrem Prešova. Ano. Tam sme si ťa na podiu všimli a nás zaujíma otázočka, prečo to tak bolo? No vieš čo, prišiel tam môj manžel sa <laughs> pozrieť, <laughs> takže som bola taká, že prosím, že mohla by som si zatancovať, lebo, lebo tá Be Betty, s ktorej flexom tancovala v tom Prešove, hmm. tak ja som za ňu vlastne zaskakovala tri generálky, lebo na chudiatko proste musela lietať, išla myslím do Polska tančiť, lebo mali z divadla ju nepustili, takže Aha. ona musela to takto nejak uh -huh, vykryť. Tak sme to tak vykryli spolu, no a potom hovorím, že že príde Milenko a že mohol by ma vidieť. No vieš, tu sme pri tom ego, ale akože, neviem, bolo to také, aj som si to chcela zatancovať, lebo sa mi páčilo, páčil sa mi ten význam, že tam, že, že, stále vlastne poukazujeme na niekoho iného a možno som sa chcela do toho trošku tak vrátiť aj sama k sebe, že sa zamyslí nad tým príbehom a tak a no. A páčilo sa mi, čo tančili. Zober nás do toho procesu, ako sa tvorí choreografia. Ja mm -hmm. si to tak predstavujem, že keď hudobníci tvoria nejakú hudbu, tak si ju napíšu, mm -hmm. potom si ju možno vďaka nejakému programu vypočujú mm -hmm. alebo si to spolu zahrajú ako kapela. Ale ty, keď tvoríš choreografiu pre množstvo tanečníkov, tak, tak ako vlastne to s nimi dopredu nejakou... E, nacvičíš to s nimi, alebo si to vyskúšaš, pozrieš si to potom, niečo pozmeníš, alebo ako vlastne ten proces funguje? No to je také čarovné, že v podstate um, veľakrát je to spolupráca, uh, ale ty by si mal mať jasnú predstavu, že čo chceš. Minimálne o koncepcii, že chcem, aby z toho išla táto myšlienka. Mm -hmm. Hej, chceme poukazovať na Petra, ktorý zradil Ježiša a chceme to urobiť tak, že no. Napríklad uh, prvé otvorenie, úplne prvýkrát, keď sa zjavili, tak priniesli rôzne charaktery ľudí, priniesli každý priniesol niečo, čo si ako keby držal ako to svoje, to, toho svojho boha. Hej, jeden krásu, jedna dlhé nohy, jedna to, že proste obdivuje chlapo a všetci sú jej. Uh, ďalší bol taký, ktorý sa stále schovával pred nami, <laughs> Janko Jamrich. Lebo ten už vlastne už, už, už všade mal proste málo priestoru, lebo všade ho obťažovali. Ale to sú také ako mikrokresbičky, mhm. ktoré tam iba s, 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 tým, s tým pozadím vzadu tých ľudia musia priniesť. No a teraz toto všetko ti musí hrať. Ale to nie je vôbec ťažké urobiť pre niekoho, kto to vidí proste... Ja to neviem vysvetliť. Ja sa proste pozerám na tú vec, keď vzniká a ja ju vidím, ja ju vidím pred sebou. A veľakrát mi dopomáhajú aj tie, tie krásne veci, ktoré tí ľudia dokážu. A toto mi zrazu s týmto hrá, toto mi hrá s týmto, počkaj. No a samozrejme, musíš akože nesmeš byť hluchý, tak musíš počuť, že, že tvoríš to na nejakú hudbu. Aj čo si tá hudba pýta možno v tej chvíli, čo si pýta, možno, či to zrazu nechce mať nejakú pauzu. No a už jednotlivé tie pohyby, vieš, niekedy ich prinesieš ty prinesieš treba nejakú variáciu a niekedy to vychádza z tých ľudí a do toho dotváraš svoje veci. Je to, preto je to taká spolupráca, ale akoby jasná predstava vznik ja, napríklad, keď som išla robiť to prvé číslo, som sedela v aute, išla som na sliač a úplne zúfala. Som nemala nič pripravené. Ja že ja neviem, ja, ja neviem. Aj Tereze hovorím, že Tereza, ja neviem. Tak som sa iba modlila, že Musí to byť dobré. Neviem, ideme robiť. Uh -huh. <laughs> ideme robiť s 11 obrovskými kvádrami a musí to byť dobré. Ale zrazu sa ti to normálne... Áno, a ešte to je také čarovné, že... Ja vždy, keď začnem robiť, tak ma to totálne pohltí, začne byť úplne šťastná a vládzem, na, akokoľvek som unavená. No a teraz už sa ti to zrazu začne samo vytvárať pred očami. Počkaj, ty, ty vybehni teraz, ty poď teraz, počkaj, stoj, po, pokračuj, ďalší, tu by som potrebovala toto. To, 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 ja viem toto, ja viem toto, dobre, fajn, urobíš to tu, odtiaľ to zídeš, počkaj, ty a vieš, a už, mm -hmm, už ti to. Mm -hmm. A už sa ti takto ako keby 9 ľudí spojí a zrazu ma zakervieš. A sa wow. na to pozrieš že, oh wow, pekné, že fajn, môže byť. A niekedy si musíš aj povedať, a niekedy musíš byť ochotný sa vzdať veci, ktoré si vymyslíš, lebo nefungujú, alebo buď sú nefunkčné, alebo nikomu nič nehovoria, že nevychádza z toho to, čo potrebuješ. Uh -huh. Tak je to také rôzne, no. Ale tie pohyby je, sú tiež dôležité, že aké volíš pohyby, čo to je za pohyby a tak. Spomínali sme pána manžela Milana, pozdravujeme ho. Pozdravujeme ho. A, čo povedal? Ako reagoval, keď hmm. ťa videl tancovať, keď možno videl gázon, ako on toto celé vníma? Ako by pali plevčík, z nášho divadla povedal, som nadšený. <laughs> tak, bol nadšený. Hej, akože veľmi sa mu páčilo to otvorenie, aj tá loď sa mu veľmi páčila, veľmi ten nápad sa mu páčil, celé vlastne bol ohúrený, lebo v podstate e, fakt akože nečakal, že to bude až tak dobré a veľmi sa ho dotklo veľmi sa ho dotkla aj ta scénka, ktorú robil uh, uh, Pali Pali Danko Danko ďakujem no, prepač palinko Pali Danko aj aj to moje svedectvo a, ale potom vlastne aj som bola veľmi šťastná, lebo v tom prešove som išla, vidíš, že ja mám <laughs> milky, som išla za ním na tú woršipovú vlastne časť a tak sme sa spolu modlili a to wow. bolo veľmi super, také silné a úplne som videla nadšenie v ňom a takú novú iskru. A bol hrdý na mňa, vieš, lebo však dobre, bol hrdý na mňa, ale tak on, on už zažil veľa práce, ale toto považuje za niečo, čo fakt prináša zmysel, čiže ešte ešte double hrdý. Wow. No? Treba povedať, že on je vlastne tiež umelec, áno, herec. Áno, áno. Takže vie to aj z toho takého umeleckého hľadiska. Hej. Teda zobrať. Ano. Ako sa žije dvom umelcom vo vzťahu? Toto ma veľmi zaujíma. Kto, kto, je, kto je ten zodpovedný doma? Kto platí účty? Toto, kto dáva pozor, keď povedať. treba niekam ísť? Toto ti povedať, Na mňa sa nepozeraj. Zober nás trošku k do kuchyne. Pozdravujem Milana. no, žije sa super, pretože veľa ľudí z mojej branže poznajú, vlastne však z našej teda. máme taký podobný slovník, že veľmi mi rozumie, a, a, o veľa veciach radi rozoberáme proste divadlo, radi rozoberáme umenie, nadchynajú ho krásne veci aj... je to, je to strašne pekné, lebo mám pocit, že také smerovanie máme rovnaké a vôbec mi to akože neprekáže, že robíme to isté práve, že naopak. A Uh, a on je ale nesmierne to som to je akože asi tým že je herec a veľmi dobrý herec on si všetko pamätá on je neuveriteľný ja mu ráno poviem o 7 že toto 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 to treba zohnať kúpiť večer o 9.00 všetko mám na stole. Wow. Na nič nezabudol a že nezabudol, ja som už zabudla, že som mu ráno niečo hovorila. A potom je hrozne rozkošný, keď ma čaká, to je akože Milánie, uh, nie že dochvíľný, on všade príde 10 minút vopred, wow. všade, ja som ho nezažila, že vymeškal, iba keď ide so mnou. <laughs> to je strašné. <laughs> ja sa hambím, ale ja, to, ja sa vážne snažím to zmeniť, ale nemeškávam akože v rámci... Prác, snažím sa fakt nemeškávať. Už keď, ne, už keď nemám prísť dopredu, prídem presne. Ale akože nemohla som si dovoliť veľakrát meškať. A čo, do divadla nemôžete tiež meškať? No a no, aj dnes som meškala, však vieš. No to je jedno. No ale Milan je ten, ktorý je proste dochvíľný, presný a on je taký rozkošný, že ma vždy tak čakáva. A on je už oblečený napríklad v obleku a on nie je nervózny. On si sadne a čaká. A ja som vytočená, že ako tu môžeš takto sedieť. A že, že ty ma znervozňuješ, ja viem, že nestíham. A je to hrozne pekné, lebo on že kľúd, Zlatko, kľúd. Dobre, musíme všade utekať. Tak on mi to tak vždy pekne povie. Akože v tomto ma veľmi učí. Je to v pohode, doplňame sa. To je úžasné. Ďakujeme veľmi pekne, že si nám dala takto nazrieť aj do vašej kuchyne. nám, no, títo herci vlastne, keď sme sa trošku o tom teda rozprávali aj o tom divadle, o Milanovi, ktorý je herec, oni vlastne všetko sa učia na spame, čo sa týka tých euh, rôznych výstupení, ktoré majú v divadle, alebo majú tí herci nejakú čítačku, alebo vieš, spomínal si ten nákup, že si dokáže zapamätať vlastne všetko z toho <sledat> nákupu. Ja keby že nemám akože v mobile napísaný zoznam a aj keď mám, tak kúpim chren na miesto majonézy, lebo si to proste pomýlim, vieš. Čiže... <sledat> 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 Prepač, to len taká podotázka. On sa naozaj akože, učí všetky tie texty. Áno, akože niekde... učí sa všetko. To proste musíš vedieť na Áno. Ale, ale, ale čarovné... okrem toho, ešte do toho tú emóciu potrebuješ dať? Potrebuješ to zahrať? Áno, áno. Čiže... A toto všetko im, predstav si, ide. Wow. A je to obdivodné, že fakt, že oni sa veľmi rýchlo vedia učiť texty. No, vieš, ja som napríklad nesmierne vizuálne. A napríklad, keď mi teraz ukážeš tuto v tom to mm -hmm. smartfóne nejaké, ja neviem, minútku choreografie, tak ja si to tak ceca, že, mm, dobre, dobre, toto, toto, keď to nebude veľmi ťažké, a idem. OK, že by si to proste zatancovala? Proste zatancovala by som to, alebo minimálne mm -hmm. by som sa to rýchlo naučila. Tak takto on má s textom, že... On si ten text prečíta a nejako sa to proste rýchlejšie naučí ako ja. A ja napríklad v reštaurácii, čo si, že jedálny listok a že vyber si jedlo, bez obrázkov sa nikam so mnou nepomneš. <laughs> <laughs> Katastrofa. Ja hovorím, že ja si chcem vyberať podľa tanierov, čo ma niekto. No so mnou je to proste v reálnom živote trošku zložitejšie, ale on to so mnou zvláda. No ale teda rýchlo sa učí, hej, wow. tie texty. Vie, to, vie si to zapamätať. A Toto on je zaujímav. mega presný. On je mega presný. Wow. To, to nechápem. James Bond? No, 007. <laughs> Pozdravujeme, Milan. Pozdravujeme. Inak on bol aj, uh, ja ťa doplním, že uh -huh. uh, on bol vlastne aj riaditeľom činohry. Uh -huh. Štátno wow. divadle v Košiciach, 8 rokov. Tak to môžem. sedí na ten opis vlastne tých... Hej. Jeho predností, ako Alit, ktoré si spomínala, že v podstate... Akože, áno, Hej, on má, on je... Áno. Áno. <laughs> Pozdravujeme Ale, v každom prípade. <laughs> ešte chcem povedať, že jeho učiteľ má taký takú pikošku iba, keď išiel na herectvo, tak plakal, že ide na herectvo. On Milan proste... plakal, že ide na herectvo? Nie, jeho učiteľ, učiteľ matematiky. on bol taký dobrý v matematike, mm -hmm. že keď išiel na herectvo, je nej, tak jeho ak, učiteľ matematiky plakal, <laughs> že... Wow. že on je vlastne, on <laughs> aj matematik. z, toho, aj z toho, hej, že aj, aj veľa, veľa vecí rieši, píše z movie, má proste svoju firmu a takže on je, no, m, šikovný. Wow. Ďakujeme veľmi pekne. A... Za takéto odhalenie súkromia, doslova, dalo by ano, sa povedať. Hej. <laughs> Mňa ešte zaujíma ku koncu nášho podcastíku. Mm -hmm. Existuje, alebo dalo by sa povedať, myslím si, že to poviem, ja je to úplne v pohode, keď to tak poviem, že mm. možno nejaká taká, že kresťanská hudobná scéna na Slovensku. Tým máme tu viacero kapiel, chválových, no. rôznych štýlov a podobne, ktorí presne majú to zameranie, o ktorom sme sa rozprávali, proste ne, neupriamo tú pozornosť na seba, ale naozaj vyvyšovať pána aj v tej hudbe, aj v tej tvorbe, v tých slovách, či už sú to vyslovene chválové kapily, ktoré vedú ľudí do modlitby, alebo sú to iné druhy piesní a hudby. Existuje na Slovensku aj taká, že kresťanská tanečná scéna? viem, že existujú nejaké také konferencie, kde sa stretávajú ľudia, ktorých napríklad ja som na jednej takej konferencii bola v Košiciach a zrazu tam prišli také, skôr také, že zo spoločenstiev, väčšinou sú to ženy, a niektoré prišli s vlajkami, niektoré nemali vlajky a že v podstate také drobnúčke zo skupenia, ale ako ak sa pýta, že nejaká taká profesionálnejšia tanečná scéna, tak je to v podstate vždy iba pri príležitosti nejakého programu alebo projektu, že sa stretnú ľudia, ale neexistuje. Ty si sa dostala niekedy vo svojom živote napríklad v nejakej modlitbe chvál, na ktorých si sa zúčastnila k tým vlajkám práve, o ktorých si hovorila? Áno, áno, ja som si aj šila jeden, jednu dobu také malé vlajky. Aj, hej, aj na takých, mala som to na takých malých bambusových tyčkách. A šila som si to ešte na starej singerke u mojich starých rodičov. <laughs> to je inak hrozne pekné obdobie. A vlajkovali sme v spoločenstve, do ktorého som chodila v Žiline. Uh -huh. A Normálne počas každej nedele, keď sme mali stredko, tak sme tam tak, takýmto spôsobom chválili. Čiže aj táncom v podstate vyjadrovali Bohu chválu. Áno, áno. Uh -huh. Bolo to hrozne pekné, lebo tie vlajky, napríklad aj tie farby tých vlajok, uh, uh, znamenajú rozdielne veci. Uh -huh. hej, že Jedna chváli, jedna je vlastne vzdávanie uh, vďaky, ďalšie je uh, uh, ako keby vyrieknutie takého prorodstva. A tak, takže... Uh -huh. Je to rôzne. No ale tie vlajky sa mi až tak ako, že toto bolo fajn, ale to nebolo úplne také vyjadrenie, uh -huh. že teraz toto je jediné, čím, čím sa dá vlastne chváliť Boha. Ale neexistuje takáto skupina. Mm. Minimálne o nej možno nevieme, ale možno a niekto možno v komentároch nie... nám môžete napísať. Priateľa. Viete o niečo? Napíšte nám. Napíšte nám. Ste. <laughs> Ivanka, mňa ešte zaujíma, tak ako sme si zobrali do úst Justina Biebera, Michael Jacksona, uh, Justina Timberlake a podobne, chcel by som si teraz do úst zobrať uh, kráľa Davida, ktorý v starom zákone mm -hmm. tancoval pred archou takým spôsobom, že pohoršil ľudí, ktorí ho videli, lebo on tancoval nahý pred ňou. Ako mm -hmm. podľa teba vyzeral jeho tanec? Pre pána. Vtedy. Taký starozákonný. <laughs> uh, podľa mňa, podľa mňa to, nebol, ne, to nebola nejaká choreografia. Myslím si, že improvizoval a že bol, bol taký vedený duchom a unášaný proste neviem, ne, ne, neviem, teraz vieš, akože úprimne ti poviem, že keď si povedal, že nahý, tak je Prepači, to ja som to také... áno, tým som to zaklincoval Súprimne, vlastne. pre mňa je to zvláštna predstava, že si hovorím práve, že, že zastal svoju predstavivosť. Ale akoby, ak hovoríme o tom, že, že nakoľko, bo, lebo uh, je to také, že... Uh, podľa mňa môže ktokoľvek chváliť Boha tancom, uh, pokiaľ je fakt vedený duchom, tak akoby čo, veď, veď my nevieme, že čo možno, že konkrétny ten pohyb znamená, hej. Práve, že možno niekedy aj v, v, ne, iba teraz, aby som bola správne pochopená, niekedy je možno aj dobré, aby človek nebol úplne teraz um, tou a tou školou ovplyvnený a teraz to mhm. všade dáva, ale práve, že naopak, že proste možno, že ani z ničoho a zrazu tancuje a nevie ani čo. <laughs> ale uh, to, to je... Je to fakt na, tej, na tom konkrétnom okamihu, na tom čase modlitby a chváli, hmm. že, že či to ten človek naozaj vníma, že to má robiť, vníma. Toto slovičko inak nemám veľmi rada, že vníma. Cíti možno? Cíti, no tak, že je vedený ne okay. nejak a že, že skôr, skôr nasleduje toto pôsobenie. Hmm. Ne? Um, ale akože je to taká téma, že tá chvála, vieš, aby to presne neprišlo do toho, že, že, že vieme chváliť bohatancom doma za zavretými dverami, uh -huh. vieme to robiť, keď sme sami, vieme mu odovzdať naše telo a myslím si, že aj celkovo to telo ako chrám, že sa tak o neho starať uh -huh. proste. Ivánka, mm. ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. My sme naplnili čas, Nevazný. ktorý sme mali pripravený, ale s tebou by som sa naozaj rozprával ešte ďalej. Ďakujem aj, ti veľmi pekne, aj, že si prijala pozvanie, že si prišla až z Bratislavy do nášho sliačského štúdia, kde sme s tebou, s tebou mohli rada. nahrať flashbacky. Ďakujem ti krásne, prajeme oh, ti da. veľa, veľa požehnania a tešíme sa kdekoľvek sa vidíme a vám, priatelia, prajeme tiež veľa požehnania. Ďakujeme, že ste nás sledovali, počúvali. O tento podcastík sa môžete podeliť so svojimi kamarátmi, určite ho môžete niekomu poslať, komentovať, akokoľvek. A vidíme sa v ďalšom. Tešíme sa na vás. Čaute. Čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.